Ak pracujeme z domom, tak všetko je reťazcom. To sa nám príliš nehodí v prípadoch, že náš vstup je typ číslo alebo typ rozsah, pretože potom musíme premieňať textovú hodnotu na číselnú hodnotu. Keď však použijeme bind dvojbodka hodnota, tak nemusíme sa ani o toto starať. Svelte nám premení textovú hodnotu na číselnú. Tá naša aplikácia momentálne nefunguje, pretože ako sme si povedali v minulej lekcii, ten tok dát je zo skriptu do HTML a nie opačne, z HTML do skriptu. Posúvať to môžeme, ale nie je tu žiadne prepojenie. Keby sme to chceli zmeniť, tak to môžeme zmeniť cez ten skript. Vidíme, že sa to posunulo na 6, aj tu sa objavila 6. Ale keď to zmením takto, tak nič sa nedieje. Musíme tam pridať to bind. Takže bind pridáme sem. Bind pridáme sem. Takže tá prvá dvojica, číslo a rozsah, by už mala fungovať. Takže vidíme, že sa to mení. Môžeme zmeniť číslo tu a mení sa aj rozsah. To isté urobíme aj v tej druhej dvojici vstupov. Bind dáme sem, bind dáme sem. A tu máme ten záverečný riadok, ktorý nám zobrazuje ten príklad. Takže teraz to už funguje aj pre prvý vstup, aj pre druhý. A dáva to správny číselný výsledok. Nedáva to ten textový výsledok, pretože keď to bolo textový výsledok, tak nám dá 5 plus 7, v prípade reťazcov by bolo 57.